Podľa zboku na ostrie 300-násobné zväčšenie, posledný použitý kameň, tyrolit, 17 mikronov. Druhá strana noža. Podľa zhora na ostrie, v strede ten tmavý pasík, čo sa nám stráca, to je naše ostrie. Pekne vás vítam, pokračujeme v testovaní tohto noža TRC Urban Tactical. Materiál ocel, materiál čepele Vanadis 4, zakalina 60-61 HRC. Momentálne, tu ako je znak, máme hrúbku výbrusu 0,62 mm. Posledný použitý kameň tyrolit 17 mikronový. Vrcholový uhol 35 stupňov. Cigaretový papier 12 gramov na meter štvorcový. Krásne reže. Skúsime si tú inicializačnú rezivosť 20 mm lano od firmy Lanex. V takejto zostave, ako to vidíte, máme 50 N sila, ktorá pôsobí na to ostrie. Spravím. V poriadku. Skúsime, ako máme teraz silu potrebnú na prerezanie polyamidového lana. Máme 10, 12,5 N, nie, 15 N, ani 15 nie, 17,5 N, áno. Dobre, ide nám to tam.
dáme 20 pre rezanie. Ja som si to ani označil, odkiaľ kam režeme. Režeme odtiaľto, zhruba potiaľto. Cítiť, že to ostré je agresívne, ešte do nechtu sa zarezáva. Toto reže. Pekné ostrie. Ešte reže. Zať.
ktorý vyzerá pekne. No. Niekde sa mi podarilo ho zatlačiť. Nie, nereže. Som ho zatlačil. No, kúsoček ten konček špička. Tak dáme ešte. Dáme ešte čosi. Necítim žiadne zuby. Nie. Toto už nie, takže tu sme skončili cigaretový papier. A skúsime ešte... Mi to veľa, no, nejaká je potrebná sila. To môžem dávať na to. Mali sme 17,5 minútna na začiatku. 15,20 máme teraz. Bez šance. 25 tiež nie. No skúsim ja to rovno toto. Takže teraz máme 50. Áno. 50 newtonov ešte prereže. Takže skúsime nájsť tú hranicu. Tak to máme 2,5 kg. 3,5, 4. 4. Nie. 45 newtonov. No, to je tak na hrane. Nie. 45, 47,5. 2,5, 3, 4, 5, áno. Toto dá. Ešte
170. Thank you.
190. Sto. Ešte reže. Пятьдесят. Это избыточно, так второй, так надо. Там мы 70, 72 а пол. Не. 72 а пол. Мы 50, 75. Nie. Tak dáme ešte jednu, 75 70, dobre počítam, 50, to je 25, 75, 70, 50, 75, 77 a pol. Áno. 7,5.
220. Ostré je hladké. Koniec. A tu sme skončili. 80 gramov na metr štvorcový, to je koniec. A ešte skúsim nájsť silu potrebnú na prerezanie toho lana poliamidového. Máme 70, 50, 75, 70, 80. No, to je tak na hranici. 80 prerezanie ešte raz skúsim. Nie. 80 newtonov. Hranica to je. Zbuku na ostrie po prerezaní 220 krát lano. Tam vidieť trošku také začernené na konci ostrie, ale nič vážneho zatiaľ nevidím. Tu máme fixku, znak, môžeme prejsť po celom ostri. Je ako keby tak jemnúčko ostrie k nám vyhrnuté. Nič vážneho. To už je zase znak. Druhá strana noža. Tu takisto to vyzerá, ten nôž ako keby nepracoval, bezpoškvrný, pekný, pekné ostrie. Pohľad zhora na ostrie, v strede už vidíme striedanie sa svetlých tmavých úsekov, bodiek, tzv. Huseničku. Čím bude svetlejšia a hrubšia, tým je nôž viac zatupený. No tu máme znak, takže odtiaľ to sme rezali. Záleštené miesta. Tu ešte viac, tu vidíte, to už skoro súvislá lesklá čiarka. Je to trošku menej, tu sa striedajú svetle tmavé bodky. Je to tiež skoro súvislé. Tu už máme znak. Tak, to bol test na 35 stupňoch. Vanadis 4 Extra. 60-61 Rockwella. Za tým bude nasledovať ešte jeden test, ale už teraz vidíte, že s každou zmenou uhla o 5 stupňov, že sa nám veľmi zvyšuje výkon, rezný výkon noža. A takisto sa nám zvyšuje dynamika rezania. To znamená, že mám menší počet prerezaní, a lepšie povedané, menší počet cyklov na to, aby som prerezal lano. Tak uvidíme, ako obstojí tento nôž na 30 stupňoch. Ešte spravím aj skúšky dynamiky, voči bočnému namáhaniu a sekanie do parohu
Takže ďalšie video bude o tom. Majte sa pekne pri ďalších videách. Dovidenia.